Vážené dámy, vážení páni, pani poslankyne, páni poslanci, dovolte, aby som otvoril mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Žiline, ktoré som zvolal v súlade s paragrafom 12 odsek 1 zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov na nadväznosti na článok 3 odsek 2 písmeno F rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline na dnešný deň. Na zasadnutie boli okrem poslancov mestského zastupiteľstva pozvaní aj pani hlavná kontrolórka, pán náčelník mestskej polície, pán prednosta mestského úradu, konateľ správy športových zariadení a vedúci zamestnanci mestského úradu, ktorí majú nejaký súvis s predkladanými materiálmi. Dovoľte, aby som vás teraz ešte raz všetkých privítal. Na zasadnutie aktuálne prítomných 25 26 poslancov a tým je mestské zastupiteľstvo spôsobilé rokovať a uznášať sa. Neúčasť ospravedlnil len jeden pán poslanec, a to je pán poslanec Choma. Písaním zápisnice poveriem pani Tereziu Cibulkovú, zamestnankyňu mestského úradu v Žiline, a za overovateľov zápisnice z dnešného rokovania určujem pánov poslancov Randu a Steinhibla. Za skrutátorov určujem v súlade s rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva v Žiline z radu zamestnancov pána inžiniera Pavla Vaščáka, vedúceho odboru ekonomického, a pani doktorku Katarínu Tomášovú, vedúcu oddelenia organizačného odboru vnútornej organizácie a správy mestského úradu. Za členov návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Hriníka, pána Talapku, pána Čepca, pána Šošku a pána Černiana. Dámy a páni, chcem sa spýtať, či máte niekto iný návrh takto prednesenej návrhovej komisii. Konštatujem, že nie, takže budeme hlasovať o zložení návrhu komisie tak, ako som predniesol. Nech sa páči, hlasujte. Za 24 poslancov, proti nebol nikdržal sa nikto. Konštatujem, že takto navrhnutá návrhová komisia bola s vami schválená. Dámy a páni, s pozvánkou na toto zasadnutie vám bol doručený aj návrh programu dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Predtým, ako dám priestor vám, či máte k takto predloženému návrhu pripomienky, pozmeňujúce návrhy, tak dovolte, aby som ja ako predsedajúci predniesol dva pozmeňujúce návrhy, a to nasledovne. Dovolím si z rokovania dnešného zastupiteľstva stiahnuť bod 6, memorandum o spolupráci pre regulácii reklamy na území mesta Žilina. Tento materiál bude prerokovaný na ďalšom riadnom mestskom zastupiteľstve v mesiaci február. Takže tento materiál stiahujem a súčasne navrhujem aj z dôvodu, keďže niektorí mi aj vyzvali, že asi budú musieť odísť, a keďže považujem ten materiál za pomerne veľmi dôležitý a je potrebný k jeho schváleniu 19 všetkých poslancov, tak navrhujem, aby bod 4 a 5 schválenie podnájomných zmluv súvisiacich so zimným štadiónom krasokorčiliarske kluby a potom identický materiál 5 hokejové kluby boli presunuté ako body 3 a 4 a potom následne ako bod 5 prerokujeme návrh programu rozpočtu mesta Žilina. Áno, ďakujem za pripomienku, takže bod 4 a 5 by sa presunul ako bod 2 a 3 a následne by sme potom prerokovali body súvisiace s návrhom programu rozpočtu, čiže bod 2 odborné stanovisko a bod 3 návrh samotného programu rozpočtu. Čiže dávam tieto dva pozmeňujúce návrhy. Moje návrh je, ak s tým nie je nejaký problém, aby sme o tom hlasovali ako spoločne, čiže ešte raz opakujem, bod 6 sťahujem z rokovania, bod 4 a 5 navrhujem presunúť ako body 2 a 3. Nech sa páči, ešte otváram samozrejme k tomu diskusiu. Do diskusie je prihlásený pán poslanec Randa. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Príjemný deň prajem všetkým kolegyňam, kolegom v tomto predvianočnom čase. Ja by som chcel, pán primátor, požiadať aj pre budúcnosť, aby sa takáto situácia neopakovala. Aby sme na mimoriadnom zastupiteľstve neriešili veci, ktoré naozaj sú dôležité,
nebol dostatočný čas na to sa s nimi oboznámiť, neboli v komisiách a nie je naozaj urgentné ich svaliť ten daný deň. My sme dostali ten materiál k tým reklamám v piatok po obede, dnes je utorok ráno. Myslím si, že nielen ja, verím, že ako keby väčšina kolegov mala problém ako keby sa k tomu dostať, uzrejmiť si tie záležitosti a súvislosti. A naozaj veľmi ťa žiadam, aby sa neopakovala situácia, že keď takto závažný materiál, ku ktorému máme my poprčani veľmi veľa otázok, nehovorím, že je zlý, ale máme veľmi veľa otázok, na ktoré potrebujeme odpovede, tak aby sme to neriešili takto narýchlo. Naozaj to nezbudzuje to dôveru, nezbudzuje to zdanie dobrého záujmu v tomto prípade. Takže poprosil by som, aby sme sa už k tomuto nemuseli vyjadrovať druhýkrát. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kto k tomu chce vidieť dôveru, tak to vidí dôveru, kto nechce, tak nevidí. Nedošlo k porušeniu rokovacieho poriadku. Vy sami ste aj žiadali, aby otázka bezoplatného obohatenia bola riešená v tomto roku, ale reflektujem tie pripomienky, to neprerokovanie v tých komisiách, takže to, čo zaznelo v minulej komunikácii, ja som vnímal a reflektoval rozhodnutie stiahnuť to, som vám predložil. S faktickou ešte pán poslanec Juríš. Ja sa nejdem venovať teraz meritku toho materiálu. Len chcem presne skonštatovať to, prečo je dneska ten materiál predkladaný, lebo práve uznesenie nám dávalo za úlohu prerokovať návrhy vysporiadaní ešte v tomto roku. Aby sme to už avizovali aj na minulom zastupiteľstve, že takýto materiál bude na mimoriadne zastupiteľstvo predložený a vlastne aj z toho dôvodu je tu dneska. Ale samozrejme aj to, čo ste povedali, dobre, ok, akceptujeme, posuneme sa možno v nejakých veciach o nejaké 2 mesiace, takže môže byť kľudne stiahnutý a budem hlasovať za. Ďakujem pekne. Ešte raz tú pripomienku, aby sa to neopakovalo, beriem ako zásadnú. Pevne verím, že to bude pripomienka, ktorá sa týka obidvoch strán, čo sa týka pozmeňujúcich návrhov, ktoré závažným spôsobom ovplyvňujú niektoré veci. Ďakujem pekne. Takže keďže evidujem teda len pozmeňujúce návrhy, ktoré som prednesol ja, zopakujem ešte raz bod 6. Sťahujem z rokovania a bod 4 a 5 navrhujem presunúť ako body 2 a 3. Môj návrh je teda, ak s tým súhlasíte, že jedným hlasovaním táto zmena sa potvrdí a potom ďalším hlasovaním schválime program s touto zmenou ako celok. Keďže nevidím nesúhlas, takže nech sa páči, dámy a páni, najprv budete hlasovať o mojom pozmeňujúcom návrhu. Ďakujem pekne. Za 26 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že pozmeňujúci návrh mnou predložený bol schválený a teraz nech sa páči, ešte hlasujte o programe ako celku tak, ako aj, stop, aj s tým, aj tá zmenou, ktorá bola teraz odsúhlasená. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Za 25 poslancov konštatujem, že sme schválili rokovanie, teda program dnešného rokovania. Poprosím vás teraz zase kvôli tomu, že treba zmeniť celé hlasovanie, tak vyhlasujem prestávku, budem vás informovať. Hej. Ale predpokladám, že nejakých 5, maximálne 10 minút to bude. Hej. Takže vyhlasujem krátku prestávku, ešte nech sa páči kávička, ale moc sa nevzdialujte z rokovacej sály. Ďakujem. Dobre, takže dámy a páni, budeme pokračovať už v pozmenenom programe v rokovaní ďalej. Čiže ďalším bodom je bod schválenie podnájomných zmluv súvisiacich so zimným štadiónom a jedná sa v tomto prípade o krasokorčiarske kluby. Takto, prepáčte, ešte obligatórne veci, ktoré nezazneli po schválení programu. Či program sme schválili. Mali sme tu na žiadosť občana pána magistra Ivana Magáta, ktorý chcel vystúpiť s bodom rokovania, teda pri bode rokovania na programu rozpočtu.
s pánom Magátom sa stretol, on povedal teda, že vzhľadom na zmenený program bude musieť odísť, ale ja som aj požiadal, aby formuloval svoju otázku, že s čím vlastne chcel vystúpiť. Išlo o potreba vysvetlenie ohľadom zmluvy, ktorú má mesto Žilina uzavreté so spoločnosťou Agát. Následne teraz som ho uviedol k pánovi Vozárikovi, aby si ten problém prešli a navrhol som mu, ak bude potrebné, ak nebude stačiť toto vysvetlenie, že sa stretneme teda buď na úrovni vedúceho odboru verejného priestranstva alebo prípadne na mojej úrovni, aby sme si tú jeho otázku, ktorú má v súvislosti s touto zmluvou, ako prešli. Takže už to vystúpenie je bezpredmetné. Ďalej teda vás chcem, páni poslankyne, páni poslanci, požiadať, aby ste prípadné pripomienky, návrhy písomnej podobe predložili priebehu rokovania mne ako predsedajúcemu. Prázdny formulár máte na svojich rokovacích stoloch. Takisto vás chcem tak ako vždy požiadať, aby ste nereagovali faktickú, ale len na diskusný príspevok, aby ste zbytočne opakovali svoje vyjadrenia. Pevne verím, že to dnes zvládneme. Takže môžeme pokračovať v rokovaní ďalej. Ďalším bodom je schválenie podnájomných zmluv súvisiaci so zimným štadiónom Krasokorčiarskej kluby. Tento materiál predkladá primátor a uvedie jeho spracovateľ materiálu pán inžinier Jaroslav Kovalík, konateľ spoločnosti Správa športových zariadení mesta Žilina. Nech sa páči, pán konateľ. Vážený pán primátor, vážení páni viceprimátori, vážené pani poslankyne a vážení páni poslanci, predkladám na rokovanie materiál schválenie podnájomných zmluv súvisiacich so zimným štadiónom Krasokorčuliarske kluby. Materiál bol prerokovaný na mimoriadnej komisie športu, kde bol jednohlasne odporúčený na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Ďakujem pekne za uvedenie materiálu. Nech sa páči, dáme a páni, otváram diskusiu k tomuto bodu. Konštatujem, že sa nikto neprihlásil. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie a dámy a páni, budete hlasovať o uznesení tak, ako bolo v materiáli predložené. Nech sa páči, hlasujte. Poprosím pánovi Durmisovi. Pán Durmis za? Pán poslanec je za, poprosím, už je to v poriadku. Pán poslanec Randa? Za. Dobre, takže poprosím, čo sa týka hlasovania, upraviť na 29. Za bol aj pán poslanec Durmis, aj pán poslanec Randa. Dvaja poslanci, ktorí nehlasovali, nie sú prítomní. Ďakujem pekne. Ďalším obdobným bodom súvisiaci so zimným štadiónom je schválenie podnájomných zmluv súvisiacich so zimným štadiónom, a to sú hokejové kluby. Opäť predkladá primátor, uvedie konateľ spoločnosti Správa športových zariadení mesta Žilina, pán Kovalík. Pán konateľ, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám na rokovanie mestského zastupiteľstva materiál schválenie podnájomných mlúv súvisiacich so zimným štadiónom hokejové kluby. Materiál bol prerokovaný na komisii športu, kde bol jednohlasne odporúčený na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Ďakujem pekne, ten materiál, takisto ste sa s ním zoznámili, takže otváram k nemu diskusiu, nech sa páči. Keďže sa nikto neprihlásil, ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Dámy a páni, nech sa páči, môžete hlasovať o materiáli v pôvodnom znení s uznesením, ako bolo predložené. Za 27, proti nikto, nikto sa nezdržal, dvaja nehlasovali. Konštatujem, že aj toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem veľmi pekne, chcem vám poďakovať s tým, že samozrejme sami ste čítali uvedené uznesenia opravňujú teda správu športových zariadení uzavrieť nájomné zmluvy do júna 2024 s tým, že ja hneď po novom roku predpokladám proces komunikácie aj internej, aj s vami ohľadom nastavenia, a to sa netýka len zimného štadióna, celkovo športu, pretože samozrejme, že takto schválená pomoc športovcom na zimnom štadióne vyvoláva ďalšie otázky, ako so systémovou podporou športu. Toho som si plne vedomý, aj to chcem teda potvrdiť. Očakávam, že nejakú vecnú diskusiu, aby sme to naozaj do budúcnosti vedeli správne nastaviť. Ešte raz ďakujem pekne.
Dámy a páni, budeme pokračovať v rokovaní ďalej, ďalším bodom rokovania je odborné stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Žilina k návrhu programového rozpočtu mesta Žilina na roky 2024-2026. Materiál bol prerokovaný, doručený vám s pozvánkou, prerokovaný komisiou finančnou a majetkovou. Predkladá ho pani Vlasta Grajcerová, hlavná kontrolórka mesta, ktorá ho uvedie. Pani hlavná kontrolórka, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, v zmysle ustanovení zákona o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko k návrhu rozpočtu mesta Žilina na rok 2024. Pri jeho spracovaní som vychádzala z posúdenia návrhu programového rozpočtu mesta, ktorý bol spracovaný v súlade s paragrafom 9 odsek 1 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy ako viacročný na 3 nasledujúce rozpočtové roky, a v zmysle článku 9 ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti je súčasťou návrhu rozpočtu aj schválený rozpočet na bežný rozpočtový rok, údaje o očakávanej skutočnosti bežného rozpočtového roka, teda 2023, a údaje o skutočnom plnení rozpočtu za 2 predchádzajúce roky. Rozpočet na rok 2024 je ako každoročne navrhnutý ako vyrovnaný, čiže príjmy sú rovnakej výške ako výdavky, konkrétne v sume 122 183 530 eur. Návrh rozpočtu je zostavený tak, aby bolo zabezpečené plnenie základných funkcií a kompetencií mesta, plnenie základných povinností spojených so samostatným hospodárením a nakladaním s majetkom mesta a príjmami mesta. Zároveň v sebe samozrejme zahŕňa aj možné rizika vyplývajúce zo súčasnej situácie v štáte a odhadov plnenia časti, najmä príjmovej časti rozpočtu s dopadom na výdavkovú časť. Pri navrhovanej výške podielu na dani z príjmu fyzických osôb na rok 2024, ktorá je vlastne rozhodujúci zdroj príjmu pre mestá a obce, chcem upozorniť, že navrhovaná výška príjmu nemusí byť reálna v tomto roku. V čase spracovania návrhu rozpočtu nebola ešte na ministerskej stránke zverejnená odhadovaná výška dane z príjmu fyzických osôb pre obce na rok 2024, ale vzhľadom k tomu, že skutočný výber tejto dane za rok 2024 bude cirka o 1 milión menej, ako bolo rozpočtované, tak vidím riziko pri rozpočtovanej výške tejto dane aj na rok 2024. Predpokladám ale, že nejakú časť nám štát vykrie. V prípade, že nie, tak chcem upozorniť, že pri zmenách rozpočtu v priebehu roka nebude možné túto jednu položku upravovať smerom nahor. Vo svojom stanovisku som sa zamerala aj na vyhodnotenie vývoja príjmov a výdavkov rozpočtu za predchádzajúce roky. Samostatne je vyhodnotený bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a aj finančné operácie. Návrh rozpočtu na rok 2024 až 2026 bol zverejnený na úradnej tabuli mesta 28. novembra tohto roku, čiže v zákonom stanovenej lehote najmenej 15 dní pred jeho schválením. Záverom konštatujem, že predložený návrh rozpočtu na rok 2024 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi a odporúčam mestskému zastupiteľstvu ho schváliť a nasledujúce 2 rozpočtové roky zobrať na vedomie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem vám pekne, pani hlavná kontrolórka, za uvedenie materiálu. Ešte predtým, ako dávam priestor k diskusii, tam tá poznámka, ktorá, alebo teda to upozornenie, ktoré formulovala pani hlavná kontrolórka v zmysle rozpočtovaného predpokladaných príjmov mesta z dane z príjmu, my si to plne uvedomujeme. Ja len chcem upozorniť, bolo to upozornené aj pri tých rokovaniach, že naozaj my tam ešte stále, aj napriek schválenému zvýšeniu daní a poplatkov, máme napnutý ten rozpočet, aj čo sa týka oblasti školstva. Sami viete, že v tom návrhu momentálne zatiaľ sa uvažuje s nižšou sumou pre grantový systém a pre kultúru. To sú, žiaľ Bohu, proste dôsledky toho rozpočtu, tak ako sme dokázali ako vytvoriť a predložiť, s tým, že, ale berte to naozaj ako informáciu, ktorú sa nedá ako keby opierať, ale chcem potvrdiť, že prebiehajú rokovania medzi samosprávnymi organizáciami a vládou o tom, aby v budúcom roku bola určitá suma na podporu samosprávy vyčlenená. A nechcem hovoriť o tej sume konkrétnej, ale tie rokovania prebiehajú, nejaké prísľuby sú, ale kým to nebude naozaj schválené, tak je to naozaj len vo forme prísľubov. A druhá vec je, že bude sa takisto aj zvažovať otázka, že či rezervný fond samosprávy alebo miest a obcí bude možné použiť
aj na bežné výdavky. Takisto to ešte nie je potvrdené, ale to je druhá vec, o ktorú či už z MOS Unia miest, s komunikáciou s vládou intenzívne rokujú a požadujú, ak teda ten budúci rok by mal byť proste zvládnutý zo strany samospráv, tak toto sú dve podmienky, ktoré boli formulované v rokovaniach a na ktorých tieto organizácie aj trvajú. To len na možná doplnenie, ale opakujem, je to len zatiaľ vo forme rokovaní, nič nie je potvrdené. Nech sa páči, otváram diskusiu k materiálu, ktorý predložila pani hlavná kontrolorka. Konštatujem, že sa nik neprihlásil. Ďakujem pekne. Nech sa páči, hlasujte o uznesení tak, ako vám bolo predložené. Za 29, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že tento materiál, alebo toto uznesenie ste schválili. V poriadku. Čiže ďalším bodom rokovania je návrh programového rozpočtu mesta Žilina na rok 2024-2026. Tento materiál vám bol doručený s pozvánkou. Prerokovaný komisiou finančnou a majetkovou. Materiál predkladá primátor obvedieho spracovateľ materiálu pán inžinier Pavel Vaščák, vedúci ekonomického odboru Mestského úradu. Pán vedúci, nech sa páči. Dobrý deň všetkým, ďakujem za slovo. Predkladáme návrh programového rozpočtu mesta na rok 2024 až 2026. Základné údaje v rozpočte boli prezentované pani hlavnou kontrolorkou v jej odbornom stanovisku, takže nechcem sa veľmi opakovať a duplikovať tieto čísla. Rozpočet na rok 2024 je navrhnutý ako vyrovnaný. Z toho bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový vo výške 3 310 353 eur. Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový vo výške 15 036 273 eur. Pričom tento schodok kapitálového rozpočtu je vyrovnaný z prebytku bežného rozpočtu a z prebytku finančných operácií. Prehľadná sumarizácia príjmov a výdavkov na rok 2024 až 2026 je uvedená v tomto materiáli na strane číslo 10. Všetky informácie sú rovnako uvedené, či už v úvodnej časti, kde sú spomínané východiska, z ktorých sme vychádzali pri tvorbe rozpočtu. A ďalej nasleduje časť príjmov a časť výdavkov podľa jednotlivých podprogramov. Ako už bolo povedané, tento rozpočet bol prerokovaný na komisii finančnej a majetkovej. Bolo to 5.12. A táto komisia odporúča tento materiál, tento rozpočet schváliť tak, ako je predložený. Mám ešte jednu poslednú vec. Keďže na minulotýždňovom zasadnutí mestského zastupiteľstva bol stiahnutý návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta o poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, k tomuto materiálu predkladám pozmeňujúci návrh, ktorým ponižujeme výšku príjmov z poplatku za komunálne odpady vo výške 1 200 000 a rovnako sa ponižujú aj výdavky v podprograme 6.1 o rovnakú výšku 1 200 000. Celková suma rozpočtu bude po tomto pozmeňujúcom návrhu, ak ho schválite, ponižená o sumu 1 200 000 a celková výška rozpočtu bude po tejto zmene 120 983 530 eur. Za mňa je to všetko, ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán vedúci, za uvedenie materiálu. Dámy a páni, čiže bol tam aj potvrdený pozmeňujúci návrh, bol som informovaný, že ste o ňom boli informovaní všetci. Budeme o ňom samozrejme hlasovať. Budeme o ňom hlasovať. Ale teraz otváram samozrejme diskusiu k návrhu rozpočtu. Do diskusie je prihlásený pán poslanec Cibulka, pán poslanec Steinhübl, pán poslanec Pažický, pán poslanec Čepec, pán poslanec Sáder, sa prihlasujete ak títo. Dobre, ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Čiže prihlásených je 6 poslancov, pán poslanec Cibulka, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ako som aj avizoval, budem tak ako minulý rok predkladať zmenu rozpočtu. Z toho dôvodu, že jedným zo základných cieľov alebo funkcií mesta má byť permanentný rozvoj všetkých jeho mestských častí
a zlepšovanie obrannej infraštruktúry pre občanov, občianskeho vybavenia a jednoducho prostredia, v ktorom občania žijú. Je to jednoducho jeden zo základných pilierov, podľa mňa aj rozpočtu, kde by sa na ne malo myslieť. A samozrejme, malo byť súčasťou už tohto decembrového rozpočtu nejaký fond, alebo teda investičné zdroje na rozvoj, ktorý som teraz spomínal. V rozpočte to nie je, čiže samozrejme niekto takýto návrh musí predložiť. Preto v decembri, aby sme sa vyhli nejakým neočakávaným udalostiam, ktoré jednoducho sa môžu stať a jednoducho takéto zdroje nemusia byť neskôr vytvorené, takže pri tomto hlasovaní samozrejme aj poslanci prebrajú zodpovednosť za to, či nakoniec takýto investičný fond, alebo teda jednoducho tieto zdroje budú vyčlenené v roku 2024 na rozvoj mestských častí. Ako som povedal, toto je samozrejme jedna zo základných alebo jedna zo základných funkcií mesta, aby jednoducho revitalizovalo, vytváralo lepšie prostredie pre občanov, pretože samozrejme tieto investície idú z peňazí občanov, takže je to veľmi potrebné. Ja prečítam samozrejme ešte ten návrh. Mestské zastupiteľstvo v Žiline žiada prednostu Mestského úradu v Žiline, aby do prvého, teda aby do Mestského zastupiteľstva vo februári alebo v marci, či najneskôr v apríli 2024 predložil zmenu rozpočtu, ktorej budú zahrnuté nasledujúce výdavky na rok 2024 za a investičné výdavky 830 000 eur pre rozvoj všetkých obvodov, pre obvody číslo 1 až 7 po 100 000 eur a pre obvod číslo 8 130 000 eur za b výdavky pohotovostných zdrojov výborov v mestských častiach vo výške 166 000 eur pre obvody číslo 1 až 7 po 20 000 eur a pre obvod číslo 8 26 000 eur. Tak ako minulý rok, ide teda o financie, z ktorých sa v tomto roku zabezpečila infraštruktúra detských ihrísk, športových ihrísk, chodníkov, všetky tie asfaltovania a jednoducho činnosti, ktoré sú tak potrebné, boli financované z týchto peňazí. Takže nejakým spôsobom je nutné v tom pokračovať. Takže, ako hovorím, prebrajú na seba zodpovednosť teraz poslanci za to, či sa bude pokračovať v takýchto základných rozvojových činnostiach mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. S faktickými na vystúpenie pána poslanca Cibulku najprv pán poslanec Augustín. Ďakujem za slovo. Peťo, veľmi kvalitný a dobre spracovaný návrh, ale žiaľ, nemôžem ho podporiť, pretože ho podávaš ty a mne pamäť slúži. Minulý týždeň si myslím, že bol jeden z pár poslancov, ktorí nepodporili zvýšenie daní, aj keď to nie je populárne rozhodnutie, ale pre mesto veľmi potrebné. Neviem, teda boli ste na to upozornení, že ak sa nezvýšia daní, nebude na nejaké investície. Daní sa zvýšili a ty máš tie gule na to, aby si prvý prišiel s návrhom na rozdelenie peňazí do mestských častí. Nehanbíš sa takto trošku. Ďakujem. Ďakujem pekne. Skúsme sa držať vecne. Pán poslanec Juriš, nech sa páči s faktickou. Rovnako ja chcem zareagovať, lebo nerozumiem tomu, Petr, že bez toho, aby si mal čo len snahu naštudovať problematiku rozpočtu na budúci rok, dneska ideš rozhadzovať peniaze, nerozhadzovať, ako chcel si dať do obvodov, ale tie, o ktoré si ty ani nežiadal a vlastne si ich nepodporil. Dokonca takýto návrh predložíš tesne potom, ako pani hlavní kontrolorka ešte povie úskalia, aké sú na budúci rok a my ešte stále nevieme, či budeme alebo nemať vyrovnaný rozpočet, ale už ideme rozdávať nejaké peniaze. Prepáč, ale mne to prípada, som zamestnávateľ, ako keď zoberiem nejakú zákazku, zamestnanec mi na ňu odmietne ísť, ale je prvý v rade na výplatu. To je nonsens proste, to ja nechápem, to mi neberie hlava. Ďakujem pekne, pán poslanec Čepec s faktickou. Pán Cibulka, rozumiem tomu správne, že rozprávate o prebraní zodpovednosti v situácii,
keď ste neprebrali zodpovednosť pred týždňom, keď bolo treba riešiť príjmovú stránku rozpočtu. Tam ste zbabelo a alibisticky nepodporili nepopulárne opatrenia. A dnes úplne bez problémov prídeš a znova zbabelo alibisticky hodíš zodpovednosť za hľadanie peňazí na prednostu mestského úradu, pritom ideme rokovať o rozpočte, máš k dispozícii kompletný rozpočet so všetkými programami, so všetkými položkami. Ak si chcel byť aspoň v tejto debate poctivý, tak si mal povedať a sám prísť návrhmi, z ktorých rozpočtových kapitol ideme škrtať, aby sa naplnili peniaze do obvodov. Ale ani len to si neurobil. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Martinková s faktickou. Ďakujem pekne. Mrzí ma, pán primátor, že opakujem, ale ja nejako musím. Viem, že sa tu nemáme opakovať. Peťo, ja fakt tomu nerozumiem. Ty nás vyzývaš k zodpovednosti. Skutočne, napriek tomu, že sa snažíme byť zodpovední, my sme teraz čelili atakom od občanov, od priateľov, boli to v určitom slova zmysle až agresívne situácie, do ktorých som sa ja dostala. A toto, ako vlastne ty sa teraz fakt, ja nemám rada slovo populizmus, ale fakt sa chováš populisticky, prepáč, Peťo. Oprášila som si aj spomienku, ako si nezahlasoval za zákaz pyrotechniky v našom meste. Chýbal nám jeden jediný hlas a mohli by sme byť ďalej. A čo sa týka financií do obvodov, ja som presvedčená, že tie investície budú aj bez tohto populistického návrhu. Ďakujem pekne, rešpektujem tú minútu, poprosím vás, aby som vás musel upozorňovať. Ďakujem. Pán poslanec Šoška, nech sa páči s faktickou. Ďakujem. Štát nám zobral milióny, kričali sme, že to oni. Pomôžte si len vy sami, aj s navýšenými mzdami. Museli sme zvýšiť dane, čo spravíme teraz za ne? Tí, čo zvýšiť nechceli, už niečo vymysleli. Dajte nám sem miliónik, opravíme dáky chodník. Odrežeme konárik, pomôže nám vozárik. Nebojte sa, milí drahí, počkajme si my do jary, tamto v kľude schválime, všetko pekne spravíme. A to som myslel, že ma už nič neprekvapí, ale teda, pán poslanec, toto si poprosím poslať mailom, ja to skúsim, že predvánočným stromčekom po mojej rodine predniesť, ako fakt ďakujem pekne. Ďakujem, fakt som sa zase... S faktickou, pán poslanec Gro. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel len poprosiť diskutujúcich, aby keď kolega poslanec predloží nejaký návrh, aby oponovali voči tomu návrhu a aby neútočili na poslanca, ktorý ho predkladá. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Randa s faktickou. Ja sa k tejto prosbe pridávam, pretože poslanec je podľa zákona o obecnom zriadení oprávnený najmä predkladať obecnému zastupiteľstvu a ostatným orgánom svoje návrhy. Hej, je to jeho právo, môžete s ním nesúhlasiť, môžete rozporovať ten obsah, ale rozporovať to, že taký návrh môže podať, je naozaj nemiestne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Černia, nech sa páči s faktickou. Ďakujem za slovo. Peťo Cibulka, takto pred týždňom sme schválili zvýšenie daní a tesne po hlasovaní sme sa stretli mimo tejto rokovacej miestnosti pri toaletách a tvoja prvá veta bola, tak keď už prešlo zvýšenie daní, predložím materiál, aby išlo do obvodov 100 tisíc. Podľa mňa ty si aj rád, že to zvýšenie daní prešlo, lebo ty si za to alibisticky nehlasoval. A teraz to chceš populisticky využiť. Dáš si statusik na Facebook, sponzorovaný príspevok, ako ty chceš rozdielovať peniaze do obvodov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec, teraz chceš reagovať alebo na konci? Alebo je tam ešte pán Šepec? Nerozumiem. Nech sa páči, pán poslanec. No, každopádne hovorím, je mi úplne jedno, kto takýto návrh presadí. Z môjho pohľadu jednoducho mal byť už súčasťou rozpočtu bez toho, aby ho poslanci dávali, keďže je to jeden z tých pilierov základných, ktoré mesto má plniť bez hľadu na to, či prejdú dane, či neprejdú dane.
to nie je vec, čo by mali robiť poslanci, ale keďže to znovu nepredložilo mesto, tak jednoducho niekto to urobiť musel. Čiže nie je naozaj jedno, koho návrhom alebo akým spôsobom jednoducho tie investície v rozpočte pre obvody aj nakoniec budú. A ja to hovorím, že tie peniaze tam budú nakoniec, či už to bude výsledkom nejakého verejného súboja politického alebo ako, ale jednoducho občania jednoducho tieto služby a investície mať budú. Ja môžem teraz povedať veľký smiech, že som nehlasoval za dane a tak ďalej, ale ja to teraz môžem obrátiť. Občanom boli zvýšené ďakujem dane. Ďakujem pekne, pán poslanec, čas uplynul. Pán poslanec Čepec, nech sa páči s faktickou. Ja som nezachytil, že by tu niekto poslancovi bránil predložiť návrh. Väčšina reakcií bola úplne vecná, obzvlášť v situácii, keď ten istý poslanec pred pár minútami schválil odborné stanovisko hlavnej kontrolórky, ktorá v tom materiáli konštatuje, že my máme aj napriek schválenému navýšeniu miestnych daní a poplatkov stále riziko na príjmovej stránke rozpočtu. Riziko v takej miere, že budeme musieť byť nie konzervatívni, ale veľmi opatrní, akým spôsobom vôbec budú naplnené príjmy v budúcom roku. Lebo keď si pozriete prognozu ministerstva financií z decembra 2023 na budúci rok, tak výber podielových daní vrátane daní z príjmu nehnuteľnosti bude nominálne nižšia, ako je v tomto roku. A my v tejto situácii ďakujem ideme pekne, vymyslieť milión eur. Ďakujem pekne. Pán poslanec Štánhebel, nech sa páči s faktickou. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážené páni, ja nestotožňujem sa s týmto návrhom. Mám za to, že predkladaný rozpočet, ktorý predložilo mesto, myslí aj na jednotlivé mestské časti, je to v jednotlivých kapitolách, prechádzali sme to na finančnej komisii, bolo by naozaj vhodné držať sa meritu veci. Zároveň mám veľkú prosbu, už keď sa argumentuje systémom, že každému poslancovi by malo záležať, alebo väčšina poslancov, prosím vás, skúste aj menovať konkrétne. Ak zaznie väčšina poslancov tohto zastupiteľstva a niektorý poslanec používa túto vetu, prosím vás, menujte aj vecne. Dotýka sa ma to, ak niekto menuje, že väčšina poslancov alebo každý poslanec a pritom nemáme jednotný názor. Ale opäť podotýkam, nezahlasujem za tento návrh, nakoľko predkladaný rozpočet je vyrovnaným rozpočtom a zároveň myslí aj na jednotlivé časti. Je len potreba si ho naštudovať a pozrieť si jeho znenie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte predtým, ako dám záverečnú faktickú pánovi poslancovi Cibulkovi, o slovo sa prihlásil pán prednosta. Pán prednosta, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel ešte raz poďakovať za to pochopenie na tom minulom zastupiteľstve, kedy sme mali možnosť pripraviť tento rozpočet. Lebo ak by ste nám nepomohli, aj keď chápem, a viackrát to tu bolo povedané, že to nebolo jednoduché, ale nepomohli sa stotožniť s tým, že tomu mestu chýbali peniaze, tak by sme mali problém a išli do stavu rozpočtového provizória. To isté dneska pociťujem rovnako tú dôležitosť a pre mňa je podstatné dnes, aby sa schválil rozpočet. Otázka je, pokiaľ je predložený takýto materiál a návrh na uznesenie, otázka je, že či to bude reálne to plnenie, lebo my dnes nevieme, môžeme zaviazať, ale my dnes nevieme, či do druhého mesiaca, alebo do tretieho, alebo do štvrtého vygenerujeme niečo iné. Nevieme dnes, aké ešte môžu byť príjmy. Spoliehame sa na rezervný fond financie, ktoré sa nedokázali minúť v tomto roku, ale v žiadnom prípade nevieme povedať, že či budú v takýchto výškach. To znamená, keď to dneska je aj predložené, tak otázka je, že či je to vôbec reálne v takýchto výškach schváliť. Na poslednom zastupiteľstve aj na tých predchádzajúcich nás upozorňujete, že niektoré tie uznesenia, ktoré boli prijaté, tak nie sú plnené. Ale to je možno preto, že neodzneli jasne dôvody a pochybnosti, ktoré potom do budúcna vyvolávajú to, že tie uznesenia sa nedajú plniť. Ja chápem toto uznesenie, ale len chcem sa spýtať, že či toto uznesenie je potrebné. Pretože v konečnom dôsledku, ak aj bude vygenerované nejaké naviac peniaze a vyšší príjem, tak o ňom budete rozhodovať vy ako poslanci.
To znamená, pri každej zmene vy budete rozhodovať o tom, kde tie peniaze pôjdu. Čiže dnes, či to bude dnes, alebo pri tej zmene rozpočtu, vždy budete vy tí, ktorí povedia, či ste stotožnení, či to pôjde do toho volebného bodu, do tej mestskej časti, alebo na nejaké iné výdavky mesta. Len toľko som chcel k tomu povedať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Záverečná faktická, pán poslanec Cibulka. Budem v rýchlosti reagovať. Pán prednosta, v podstate tie financie sú reálne v menšej veľkosti, ako bolo minulý rok, keďže samozrejme za ten rok sme tu mali nejakú infláciu. Áno, my rozhodujeme o financiách, práve preto predkladám tento pozmeňovací návrh, pretože jednoducho treba v tom mať systém a treba to mať pripravené dopredu, nie nárazovo, jednoducho sa potom trhať o niečo, ale ja chcem len, aby to malo systém. Hovorím, je v podstate jedno, kto takýto návrh presadí, alebo ako sa nakoniec príjme, ale hovorím, že jednoducho je to absolútne jedna z takých základných nutností, na ktoré by malo mesto myslieť, aj mimo to, že práve to v tom rozpočte nie je bez ohľadu na to, či sa zvyšia dane alebo nie, toto je jedna zo základných funkcií mesta. Systémová základná funkcia. To nejde o to, že či niekto hlasoval za zvýšenie daní alebo nie. Jednoducho toto má ísť úplne mimo tohto rámca a tento argument, ktorý tu bol použitý. Ďakujem pekne. Ďalší do diskusnej, s diskusným príspevkom pán poslanec Štánhybl, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Chcem sa spýtať ku kapitole 6. Minulý rok sme prijali v decembri všeobecné záväzne nariadenie 18/2022, kde sme hlasovali o navýšení finančných prostriedkov pre odpadové hospodárstvo. Pôvodný návrh bol 10 centov lomeno osoba lomeno deň. Nový návrh bol 11 centov lomeno osoba lomeno deň. Navýšenie robilo čiastku 270 000 eur. Dôvodom tohto navýšenia, tak ako to uvádza všeobecné záväzné nariadenie, je návrh zavedenia množstevného zberu za účelom prehodnotenia poplatku, ktorý mal byť predložený do 31.10.2023. Chcel by som podotknúť, že do 31.10.2023 takýto návrh a podklad nebol zaslaný poslancom mestského zastupiteľstva, ani nebol predložený na septembrovom zastupiteľstve. A zároveň sa chcem teda spýtať tieto otázky, koľko v roku 2023 bolo minuté z tejto sumy 270 000 eur, ktorá mala byť použitá na návrh zavedenia množstevného zberu. O množstevnom zbere sme počuli 6.12., ale celá tá informatívna správa o možnostiach, ako nakladať s odpadom v meste Žilina, nemôže byť považovaný na návrh zavedenia množstevného zberu v meste Žilina. Zároveň tam neodzneli žiadne konkrétne čísla, fakty ani údaje. V predkladanom materiáli v kapitole číslo 6, ktorú sme prerokovali na finančnej komisii, bola informácia, že optimalizácia odpadového hospodárstva má byť na úrovni 50 000 eur. Do tohto materiálu, ktorý je dneska, táto informácia vypadla a informácia o optimalizácii odpadového hospodárstva je iba na úrovni toho, že je včlenená do sumy 400 000 v rámci existujúceho rozpočtu. Mám za to, že sme minulý rok odsúhlasovali to, že sa vytvára v rozpočte minimálne čiastka 270 000 eur na to, aby mesto aktívne využívalo tieto finančné prostriedky na znižovanie tvorby komunálneho odpadu, na zvýšenie separácie komunálneho odpadu a hlavne na zefektívnenie celého odpadového hospodárstva. Takže na záver zopakujem otázky. Prvá otázka, koľko zo sumy 270 000 eur sa minulo na návrh zavedenia množstevného zberu za účelom prehodnotenia poplatku? To je prvá otázka. Druhá otázka. Aké finančné prostriedky z tejto sumy a termín bude nový, vydaný na to, aby sme dostali informáciu o komplexnom návrhu zavedenia množstevného zberu v meste Žilina za účelom prehodnotenia poplatku? Tretia otázka, koľko finančných prostriedkov v rozpočte mesta Žilina pre rok 2024, 2025 a 2026 sa zvažuje na zavedenie množstevného zberu? Ďakujem veľmi pekne. Pokúsim sa odpovedať teraz, pán poslanec. Ak by náhodou niečo zostalo nezodpovedané, tak navrhnem ešte, že to pôjde všetkým poslancom aj písomne. Možno v tej poslednej otázke
navrhujem to formulovať len na rok 2024, pretože my predpokladám, že budeme upravovať poplatok za odpad na rok 2025-2026 z dôvodu vstupu, že bude platiť už tá legislatívna zmena úpravy odpadu pred skládkovaním, hej, takže ak môžem takto to možno spresniť. Odpovedať bude pán Vozárik, pán Vaščák, pán prednosta na formule, tak nech sa páči. Na otázku, že koľko bolo z predpokladaného, plánovaného výberu a rozdielu z poplatku za odpad v hodnote predpokladané 270 000 vyčerpané na zavedenie množstevného zberu, tak to bolo minimálne. Bolo to na štúdie, ktoré vám boli, myslím, že v nedávnom období prezentované. Nebolo možné v tomto roku zaviesť to hneď. Rozhodli sme sa, že pôjdeme do hĺbkovej analýzy fungovania odpadu. Tie výsledky vidíte. Videli ste ich v troch variantách, akým spôsobom sa to dá zaviesť. Termín komplexného zavedenia množstevného odpadu by som dnes nekonkretizoval. Samozrejme, my predpokladáme, že to bude v rokoch 2024-2025. Tam máme dneska dôležité ešte technické veci, ktoré je potrebné vyriešiť, ktoré sú základom toho, aby sa to dalo zaviesť. Jednak máme očipované nádoby, dneska stále nemáme vyriešený problém pridelenia týchto očipovaných nádob k jednotlivým občanom, takže toto predpokladáme v budúcom roku. A koľko financií sa uvažuje na zavedenie množstevného zberu na rok 2024, to bude podľa výberu z tých troch variant, ktoré dneska pripravila pre mesto spoločnosť, ktorá robila celú tú analýzu. Čiže dnes to môže byť rôzna suma, preto ju tu nechcem definovať. Ostatné veci možno podrobnejšie vedia povedať kolegovia z odboru príslušného. Ďakujem. Ďakujem, ja by som ešte doplnil. Teraz poprosím pán poslanec, keby si mi normálne tie otázky naformulované poslal, aj na vedomie pánovi prednostovi, aj pánovi Vozárikovi, to je prvá taká moja prosba o požiadavka, lebo sú relevantné. Druhá vec je teraz, tento týždeň sedíme so spoločnosťou, ktorá nám pripravuje celé to strategické rozhodnutie, čo sa týka odpadov. Predpoklad je, že sa budeme prikláňať v variante 2, s tým, že vlastne z toho potom vypadnú aj tie ďalšie požiadavky na rozpočet, čo sa týka tejto varianty a ďalších krokov. O tom výsledku vás budeme informovať s tým, že podrzujeme to, že v nejakej, keďže ide o takú tému, ktorá je ako silná, dôležitá, že vás priebehu tých ďalších týždňov vždy budeme o ďalšom kroku, čo sa týka postupu odpadom z rozpočtu a tých aspermajtých otázkám, ktoré boli naformulované, informovať. Akokoľvek bude z vašej strany nejaká požiadavka, to doplňa, treba to uviesť. Ešte teda poprosím, neviem, či pán Vozárik chce nejak to doplniť, čo povedal pán prednosta? Nie. Pán poslanec, toto je naša odpoveď momentálne. Možno, že musí byť úplne, možno, že úplne vyčerpávajúc, tak by si očakával, ale ďakujem pekne. Ďalší do diskusie je pán poslanec Pažický, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Už niekoľko rokov poukazujem na to, že dobrovoľní hasiči zrania nemajú motorové vozidlo. A snažil som sa, aby sa do rozpočtov predchádzajúcich rokov dostali výdavky na nákup tohto vozidla. Bohužiaľ, nepodarilo sa mi to zabezpečiť ani do rozpočtu na rok 2024. A na viacerých rokovaniach sa mi podarilo ale aspoň vyrokovať prístup, teda že pri prvej rozpočtovej zmene v roku 2024 tam bude tento výdavok zaradený. Pevne verím a dúfam, že sa to teda naozaj podarí a hasičom zdrania bude vozidlo konečne v roku 2024 zakúpené. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec, chcem potvrdiť to, čo som povedal aj tebe, aj na rokovanie s hasičmi pri zmene rozpočtu, kde budeme rozpúšťať rezervný fond, tak tento návrh za mesto pôjde. Samozrejme, že rozhodovať o tom, aké definitívne projekty konkrétne sa podporia, bude na vás, ale tento kapitálový výdavok, tak ako som ho formuloval, potvrdil, tak tam uvedený bude. Poprosíme do kontrolu pre istotu, keď sa bude pripávať materiál, aby sa na to nezabudlo, ale pán prednosta to takisto eviduje, čiže však sme boli spoločne na rokovaní aj s hasičmi, kde tento prístup zaznel. Vnímame to ako základnú požiadavku na rok 2024, tak určite sa s ním budeme chcieť vysporiadať.
ale ďakujem za pripomenutie aj touto formou. Pán poslanec Sáder, nech sa páči, diskusný príspevok. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel poďakovať pri príprave rozpočtu a zároveň v zmysle minulotýždňového stretnutia, ktoré som aj mal možnosť byť účastný so zástupcami Európskej komisie, by som chcel iba upovedomiť a upriamiť pozornosť a na jednu výzvu v rámci jedného programu, lebo v rámci operačného programu Slovensku 21-27 sa aj mesto Žilina zapája v rámci rôznych eurofondových výziev. Avšak do 7. marca roku 2024 je otvorená jedna výzva ku grantom na podporu a ochranu hodnot Európskej únie. A ako vieme, budúci rok sú eurovoľby. A mám tú informáciu, že neboli sme zapojení do týchto schém, čiže ja by som aj v rámci tejto rozpravy ku rozpočtu chcel iba poprosiť napríklad aj eurofondové oddelenie a aj v rámci rozpočtu na to, aby sme možno ešte čerpali takúto možnosť. Ak tu je, lebo sme sa rozprávali aj o zastúpení Európskej komisie. No a zároveň som chcel aj poďakovať v rámci jednotlivých kapitol, a síce v rámci dopravy. Ja som si všimol, ale to som sa chcel spýtať pán Vaščák alebo pána Vozaríka, že rok 2024 je rozpočtovaný v tej vysokej výške, 25-26 je v nižšej výške. Že prečo tomu je tak v rámci tej dopravy, je to iba faktická otázka, že či by na ňu vedem dať odpoveď. A to je všetko, ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ešte keď máš mikrofón zapnutý, o akú výzvu eurofondovú ide, som to fakt nezachytil. Dobre, tak potom, keď skončíme, poprosím, lebo nerozumel som tomu, však je akoby legitímne to predložiť. Nech sa páči, si zapnutý. Jednoducho, keď si pozrite stránku. Je len názov tej výzvy. Európska komisia má CRV, Citizen Equality Rights and Values Program, a tento je to návrh na ochranu podpory a hodnôt Európskej únie, do ktorej sa môžu zapojiť aj samosprávy, aj neziskové organizácie, aj občianske združenia. Pán viceprimátor Ničík tam bol na tom stretnutí spolu so mnou, my sme to preberali a bavili sme sa aj s zástupcom Európskej komisie a je to naozaj možnosť iba, kde je možnosť čerpať 74,5 milióna eur. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec, úprimne dneska máme tie eurofondy tak napnuté, že naozaj, že hľadáme kapacity na akýkoľvek nový projekt, to hovorím úprimne, ale keďže pán viceprimátor mi kýve, dopoviem, tak my si to interne prejdeme, pán viceprimátor je informovaný, takže ja poprosím potom, nech nám dá bližšiu informáciu k tomu, neviem naozaj teraz reagovať na to. Áno? Ale, áno? Ak ešte môžem, my máme v rámci Žilinského samosprávneho kraja spravenú rozvojovú agentúru a v rámci tejto rozvojovej agentúry sú aj ďalšie možnosti, nielen naše vlastné mestské, ale aj na župe, ktorá pomáha a píše projekty pre samosprávy, aj pre obce, aj pre mesta. Čiže ja upozorňujem, ak napríklad my nemáme kapacity v rámci ľudských zdrojov, tak mám možnosť využiť aj župu. Pán poslanec, sľubujem, že sa na to pozrieme, teraz vám neviem na to reagovať. Čo sa týka tej druhej otázky odpovie pán Vozárik, ale predpokladám, že to je tak, že v roku 25-26 očakávame iné príjmy ako samospráva, takže tam je ten prístup trošku voľnejší, ale nech sa páči, pán vedúci. Áno, ďakujem. Pokiaľ ide o použitie finančných prostriedkov na dopravu, to je podprogram 7.2, správa a údržba pozemných komunikácií, tak preto v roku 2024 sú rozpočtované vyššie prostriedky, lebo tam ide o kapitálové výdavky, tie následne v rokoch 2025 a 2026 nie sú uvedené. Pokiaľ ide o výšku bežných výdavkov, tak tie sú rozpočtované vo výške 2 374 000, čiže to je približne na tej istej úrovni, ako bolo aj v predchádzajúcom roku rozpočtované na rok 2024 pri schvaľovaní rozpočtu. A potom preto sú tak navýšené, lebo to sú všetky investičné akcie, ktoré vlastne dobiehajú a budú v budúcom roku a súčasne sú tam ešte aj samozrejme zádržné z predchádzajúcich zmluv z investičných akcií. Tam sú potom podrobne aj všetky tie investičné akcie rozpísané, sú v celkovej výške 4 099 468. Sú rozpísané jednotlivé stavebné akcie týkajúce sa uplatnenia si zádržného a aj zvyšné akcie, ktoré sú vlastne ešte prebiehajúce a preto sú aj rozpočtované na budúci rok. Dobre, ďakujem pekne za reakciu. Pán poslanec, nech sa páči s faktickou. Ja v princípe už záverečnú, ja som ešte videl v rozpočte, že sú nejaké peniaze na rozhlas.
My sme toto prebrali s konateľom technické služby mesta Žilina v rámci rozhlasu. Budeme možno s pánom Rolokom rokovať aj o tom, že tak ako bolo avizované, rozhlas prevezmu technické služby mesta Žilina, keďže už dnes riešia verejné osvetlenie. A potom tieto zdroje, pán primátor, môžeme premostiť na TSMŽA a oni budú ďalej robiť túto údržbu. Minimálne to mi dáva logiku, ale keď to vidím v rozpočte, možno aj toto treba povedať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ako ten rozhlas treba samozrejme aj z vašej strany, aby ste nejak strážili. My vieme, to technické vybavenie nie je úplne ideálne, však o tých nedostatkoch vieme, pokiaľ sa nám podarí nájsť technické riešenie, no iné lepšie, spoľahlivejšie a na to finančné zdroje nie je problém. Na druhej strane treba naozaj sa potvrdiť, či ešte splňa tento nástroj stále požadovanú informatívnu funkciu, ale nechcem to teraz otvárať tú debatu. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalej v diskusných príspevkoch. Ďalší do diskusie je prihlásený pán poslanec Randa. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcel dotknúť témy fondu mobility a toho, ako pracujeme s financiami z parkovania. Myslím si, že všetci sme boli za to, aj tí pán primátor, aby sme zriadili fond mobility ako nejaký transparentný spôsob, na ktorom sa bude ukazovať, koľko sme ako mesto vybrali za parkovné a ako boli tieto financie použité. Ja by som chcel dať taký podnet, aby sme to dotiahli do konca, lebo zatiaľ je to v takom polovičatom móde a myslím to tak, že aj na stránke, ako máme parkovanie Žilina.sk, tak máme tam taký ako všeobecný popis toho, že na čo by mohli byť tie financie použité, ale chýba nám tam ako reálny stav výber, to znamená od júna, keď sme prebrali parkovaciu politiku, koľko mesto vybralo financií, na čo boli tieto financie použité. Že ľudia to jednoducho z toho nevedia, hej, takže toto bol ten cieľ, ako keby, aby to bolo jasné, aby už ľudia nemali pocit, že platia za niečo, čo sa im potom nevráti nejakým spôsobom. Tak by som naozaj chcel tak požiadať, aby sme toto dotiahli do konca. A prečo to hovorím pri programovom rozpočte? Pretože aj v programovom rozpočte by sa takýto fond, ako keby peňažný fond obce ukázal, ale bohužiaľ v tom programovom rozpočte o ňom nie je ani zmienka. Je to práve dané tým, že to, čo voláme aktuálne fond mobility, je bankový účet, ak to mám správne informácie, na ktorý posielame ako keby peniaze z parkovného. To však znamená, že teraz, keď príde december, tak všetky peniaze, ktoré sme neminuli, tak prepadnú do rezervného fondu. Nezostávajú nám v žiadnom fonde mobility, lebo on ako peňažný fond obce neexistuje. Čiže naozaj navrhujem, aby sme toto doriešili do konca, aby sme spravili samostatný peňažný fond obce podľa zákona. Do tohto fondu budeme dávať financie z parkovania a tento fond bude prechádzať cez roky, hej? To znamená, že to, čo vyberieme a neminie sa v tomto roku, stále zostane v tom fonde a bude alokované aj v tom ďalšom roku na výdavky súvisiace s prípravou parkovacej politiky alebo s výstavbou nových parkovacích miest alebo čokoľvek, čo s tým súvisí. Čiže toto je taký môj podnet, pretože si myslím, že to naozaj bolo viac menej konsenzuálne prijaté táto myšlienka, ale tá realizácia bohužiaľ, ako aj realizácia parkovacej politiky napríklad u nás v obode jednoducho nie je dotiahnutá. Takže zamyslite sa nad tým, netreba dávať k tomu podľa mňa žiadne uznesenie, asi je to zjavné a myslím si, že keď sa spojí odbor dopravy s odborom ekonomickým, tak si porozumejú, čo sa myslí tým mimo peňažným fondom, alebo peňažným fondom. Ďakujem. Dobre, ďakujem za tento návrh. Možno za seba, že ja som inicioval asi mesiac alebo dva mesiace, no viac späť, že aby naozaj tá deklarácia toho, že vytvárame fond mobility, bola naplnená. Ten fond mobility netvorí len výber parkovného, tých rôznych variantách, sú to aj pokuty. S tým, že tam musím potom rozdeliť dve veci. Je bežná, lebo z toho budeme platiť bežnú režiu, napríklad asistentov, ktorých počet rozširujeme od januára, a takisto aj požiadavky mestskej polície na to, aby zvládli udeľovanie pokut cez objektívnu zodpovednosť. Čiže nás budú tie bežné režijné výdavky, ktoré musíme mať, aby sme zabezpečili ten proces a potom tie kapitálové, na ktoré by mal tie zvyšné peniaze slúžiť. My si to prejdeme, ten návrh. Poprosím pána Vozareka, aby si to zaevidoval, tento variant. Prešiel to aj s pánom Vaščákom, my si to interne prejdeme pri porade ohľadom parkovania a dáme ako spätne vedieť, ale nevidím v tom žiaden ako keby problém, lebo dáva mi to logiku a je to aj dobrý nástroj, takže však sám som navrhoval, aby ten fond mobility vznikol, len musíme si to prejsť
podrobnosti toho návrhu, ale predpokladám, že asi vieš, čo aj ty hovoríš, takže nemám s tým nejaký problém, to je všetko. Ešte nech sa páči s faktickou. Ďakujem pekne, jasne, rozumiem tomu a možno fakt potom nezabudnú na tú stránku, kde zverejňujeme tie informácie pre tú verejnosť, hej, že lebo to je ako keby ten užívateľ, ten platiteľ toho poplatku, tak aby toto naozaj nezostalo nedotiahnuté. Budem mať piato, my sme nejaké rozhodnutia hľadom ďalšieho, čo týka rozvoja parkovacej politiky prijali tento týždeň, kvôli tomu pracovné interné stretnutie, v takom užšom pracovnom týme, ja prednosta, pán prednosta, páni vedúci a tak ďalej. Ja len to, aby sme zase, viete, lebo dobre, ako však ja sa nebudem aj tej transparentnosti, len aby potom sme zase neboli kritizovaní za to, že my tam nevyhnutne na to, aby ten systém fungoval, potrebujeme dať aj na tú bežnú réžiu. My to aj budeme aj vysvetľovať, lebo tam potrebujeme, aby tá bežná réžia tam bola, opakujem znova parkovací asistenti a ďalšie výdavky s tým bežným chodom, tak aby tam zase vznikol problém, že aj na toto tie peniaze sú použité. Čiže nemôžeme všetko použiť len na investičné veci, musíme ich použiť aj na bežné výdavky, ktoré ako súvisia s fungovaním celého systému. A čím sa bude rozširovať ten tlak, samozrejme na tie bežné výdavky tam bude, aby to mohlo byť zabezpečené, ale to si asi rozumieme. Ďakujem pekne. Takže len potvrdzujem, že tento týždeň sa k tomu na našom pracovnom stretnutí a parkovania stretneme, si to preberieme. Záverečný diskusný príspevok, pán poslanec Čepec, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ale možno taký ešte krátky návrat k tomu minulému týždňu. Len tak rozmýšľam, že pred akým návrhom rozpočtu by sme dnes sedeli, ak by sa nenašlo dostatok poslancov podporiť nepopulárne, ale potrebné opatrenia. Neviem, v akej situácii by sme tu dnes sedeli. Asi v takej, že by sme rozmýšľali, či ideme na zimnom štadióne zavrieť jednu ľadovú plochu, koľko liniek v MHD ideme zrušiť a koľko obmedziť, ako ideme limitovať kultúru, o grantových a športových dotáciách, to by sme sa ani nebavili, to by boli škrtnuté ako prvé, vrátanie podpory športu. A mne v celom tom procese za tie dni chýba trošku takého poctivejšieho prístupu v tom, že OK, ja rešpektujem, že nie všetci musia mať elementárnu dôveru vo vedenie mesta, elementárnu dôveru k príprave nejakých rozpočtových materiálov, ale chýbala mi okrem toho povestného A povedať aj to B, aby tá debata bola naozaj poctivá, ak nenaplníme príjmovú stránkovú stránku rozpočtu, kde ideme škrtať v tej výdavkovej. Toto sa neudialo a tých 19 poslancov, ktoré podporilo napríklad všeobecne záväzné nariadenie o dani z nehnuteľnosti, tak za tie ostatné dni čelíme rôznym atakom, či už na Facebooku, či už mailami, či už v rôznych skupinách, alebo aj v osobných stretnutiach. A mňa veľmi mrzí, že ak sa napríklad klub Zaza vedel veľmi rýchlo poponáhľať s tým, aby zverejnil výsledok hlasovania napríklad k dani z nehnuteľnosti, mrzí ma, že prečo rovnako rýchlo sa nedeje ani elementárna filtrácia príspevkov, ktoré sú tam uvedené pod tým statusom. OK, rešpektujem, že nepotrebujete odpovedať, rešpektujem, že nepotrebujete ľuďom vysvetľovať, ale aby tam boli ponechané komentáre typu svine, tak to mi naozaj nepríde náležité. My si naozaj užijeme dosť na iných fórach a trochu ma mrzí, že od kolegovia z poslaneckého klubu nevedia urobiť aspoň elementárne čistenie vyjadrení v príspevkov, ktoré by tam naozaj nemali byť. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne, dámy a páni, ukončili sme diskusiu aj s faktickými poznámkami. Pristúpime k najprv k schváleniu pozmeňujúcich návrhov, ktoré súvisia s týmto bodom.
rokovania ako prvý bol predložený návrh pozmeňujúci návrh spracovateľa tohto materiálu, pána vedúceho ekonomického odboru, pána Vaščáka, ktorý bol teda aj s vami komunikovaný s tým, že navrhuje, aby... Poprosím, pán si prečítaj to. Aby boli príjmy z poplatku za komunálny odpad poníženo 1 200 000 a rovnako ponížené v rovnakej výške aj výdavky za odvoz, likvidáciu a separáciu komunálneho odpadu. To znamená, že ponižujeme rozpočet o rovnakú výšku 1 200 000. Ďakujem pekne za pomoc. Nech sa páči, dámy a páni, hlasujte. Za 29, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Druhý pozmeňujúci návrh, ktorý mi prišiel v rámci diskusie, je návrh pána poslanca Petra Cibulku, ktorý v tomto bode navrhuje, že mestské zastupiteľstvo v Žiline žiada prednostu mestského úradu v Žiline, aby do prvého mestského zastupiteľstva vo februári, marci alebo najneskôr v apríli 2024 predložil zmenu rozpočtu, ktorom budú zahrnuté nasledujúce výdavky na rok 2024, po A investičné výdavky 830 000 pre rozvoj všetkých obvodov, pre obvody číslo 1 až 7 po 100 000 a pre obvod číslo 8 130 000 eur, po B výdavky pohotovostných zdrojov výborov mestských častí vo výške 166 000 eur pre obvody 1 až 7 po 20 000, pre obvod číslo 8 26 000. Nech sa páči, hlasujte. Za 9, proti 9, zdržali sa 10. Konštatujem, že tento pozmeňujúci návrh nebol prijatý. Dámy a páni, a teraz budete hlasovať o uznesení ako celku aj s prijatým pozmeňujúcim návrhom, ktorý predložil pán vedúci, pán Vaščák. Nech sa páči, hlasujte. Za 28, proti nik, zdržal sa 1. Konštatujem, že rozpočet na rok 24 a na roky 25 a 26 bol prijatý. Ďakujem veľmi pekne vám všetkým. Dámy a páni, sme v závere. Pýtam sa návrhovej komisie, či bol doručený písomný návrh uznesenia, o ktorom sa nehlasovalo, respektíve či sa hlasovalo o všetkých predložených návrhoch. Poprosím pána poslanca Hriníka. Chvíľočku, kde to bude? Máme faktickú, alebo máme zapnutého? Dobre. A hlasovalo sa o všetkých návrhoch, o ktorých sa malo hlasovať. Ďakujem, pán poslanec. Vzhľadom na to, že návrhová komisia žiadne návrhy nedostala, ostatných sme hlasovali, konštatujem, že nie je potrebné ďalšie hlasovanie. Dámy a páni, dovolte ešte jednu minútku na záver. Chcem vám všetkým veľmi pekne poďakovať za spoluprácu v roku 2023, napriek tomu, že na niektoré veci nemáme spoločný názor, je veľmi dôležité, aby sme o nich vedeli diskutovať kultivovaným a normálnym spôsobom a viac si dôverovať a rešpektovali svoje vzájomné postavenie. Chcem veľmi pekne poďakovať tým, ktorí organizovali pravidelné mestské zastupiteľstva, čiže pracovníkom príslušného odboru, ktorí zabezpečovali riadny chod týchto zastupiteľstiev. Chcem poďakovať tu prítomným, ale aj ostatným vedúcim, pani vedúcam jednotlivých odborov a mestských organizácií za prípravu materiálov a za vecnú diskusiu. Dámy a páni, všetko dobré, blížia sa sviatky, prajem vám naozaj, aby sme ich prežili v pokoji, v miery, s nejakým dobrým pocitom v srdci a aby si to užili, oddychli si a teším sa na spoluprácu v roku 2024. Všetko dobré, ďakujem pekne.